Niekde hrať prvýkrát, je to úplne úžasné, sme veľmi radi, že sme tu. Krásne mesto, už sme všetky geografické benefity založenia skupiny absolvovali, takže závidíme všetkým písčanom a písčiankam. Napríklad Alici, ktorá je moja spolužiačka, odsťahovala sa sem, býva tu, stretli sme sa, teším sa. A tak, čiže toto je skupina bez zloru a skladu. Všetci to chápu tak a je to naopak. Prevrátia slovami svet hore nohami.
My jsme se dnes potkali na koncertu v divadle Pod čarou s Michalem Kaščákem. Ahoj Michale. Ahoj. Zpěvákem kapely Bez ladu a skladu, která dneska tady vystupuje v divadle Pod čarou společně s punkovou kapelou Slobodná Evropa. Když jsem viděl poprvé vlastně vaše složení Slobodná Evropa Bez ladu a skladu, tak jsem si říkal, že to bude určitě jako zajímavý spojení, že vlastně vás jsem měl vždycky zařazený jako takovou, když to řeknu, jako ani ne novovlnou, takovou vlastně jako alternativní kapelu, která vlastně byla úplně jako skoro nezařaditelná ve své době v polovině nebo v druhé polovině 80. let, kdy jste začínali, kolem 85. jste začínali tak nějak? Ano, 85 jsme vznikli a 86 jsme začali aktivně. No. A to jste byli mladí kluci, že jo? Jasné. To pořád jsme. To pořád jste, ale tenkrát jste byli ještě mladší kluci. Jasné. To jsme byli kolik vám bylo mladší, vlastně? než jsme teď. Kolik vám bylo? No tak my keď jsme zakladali kapelu, tak 13 a 15. 13 a 15? No, 13 až 15. To znamená 7. a 9. třída? No ja som bol, myslím, že medzi 7 a 8, ja som bol ten 13 a zvyšok kapely boli 15-roční chalani. No a díky vlastně YouTube jsou k dohledání opravdu ty původní klipy, se kterými jste už účinkovali v Triangeli, hudební hitparádě Triangel, kterou jsme vzpomenuli před chvíli s klukama ze Slobodné Evropy, když jsme si povídali, což byl z mého pohledu jeden z mála pořadů, na který se dalo dívat tenkrát v československé televizi. A vy jste tam fakt byli jako strašně mladý. Ano. Ty jste vypadal jako klůček, teda s prominutím, teda opravdu jako strašne mladý kluk, no. Jasné, no. Ešte iba k tomu spojeniu ze Slobodná Európa Bez ľadu. My sme hrávali v podstate s punkáčmi už aj v 80. rokoch. Aha. Nám sa podarilo dostať sa napríklad aj do Poľska, kde sme odohrali koncerty s kapelou Deserter. Vtedy, a to teraz v podstate tak kultovou poľskou punkovou kapelou. Hrávali sme ale rovnako aj s folkáčmi ako punkáčmi. Čiže je pravda, že neboli sme úplne zaraditeľní, ale veľmi často sme sa stretávali na koncertoch s kapelami ako The Book, teraz Zuby nechty, alebo Krásne nové stroje, Garáž, potom neskôr Púlnoc a samozrejme Laura i Tigři a prostě ďalšie tieto K tej Lauře si vás dovedu představit jako žánrově možná trochu víc, no. Tie kapely, napríklad s Laurou sme sa stretli prvýkrát na Rockfeste 86, kedy oni mali čierne obleky, biele košele, čierne kravaty, aj my. Čiže náhodne sme sa vlastne stretli rovnako oblečené dve kapely. No ale k tej... Podobný styling. Hej, ale k tej ešte otázke, teraz zase sa vrátim k tým klipom. No, my sme natočili vtedy niekoľko klipov pre televíziu, myslím si, že 2 alebo 3, ktoré boli pustené. Potom sme natáčali klip Ešte všetci modrým perom, ktorý bol pustený len raz. A ten potom išiel do Trezoru a potom sme natočili 2 klipy z... To bol také ze školního prostředí? Nebo? To bolo ešte... Nie, Píšte všetci modrým perom vznikol na Manderla ako taký zaujímavý klip, ale ten potom sa zverejnil vlastne, raz sa odvysielal a potom, ako som hovoril, išiel do Trezoru, no a potom sme mali 2 klipy, ktoré sme natáčali v podstate ilegálne v Brne s režisérom Standom Krčmářom a to sú klipy Udavač a Netvrďte. K obidvom máme veľmi silný vzťah. A ten je přímo jako ze školní třídy, že jo? Áno, a ten je ze školní třídy, ale to bol neoficiálny klip. Ten nikdy nebol vlastne nikde odvysielaný až po 89. Dokonca to malo také zaujímavé peripetie, že celý archív, alebo veľkú časť archívu Standovi vykradli mu archív eštebáci a potom vlastne v 90. rokoch on sa postupne k tým nahrávkam dostával. Čiže... Jako kapanímu kolegovi nebo tomu režisérovi? Nie, to bol tomu režisérovi. Jo. Čiže potom sme sa až neskôr k tomu znovu dostali. Takže... Zajímavá story docela. No a to sú vlastne naše, ako keby, myslím si, že najlepšie klipy, práve tie 2, ktoré sme robili so Standom, v podstate ilegálne a potom Píšte všetci modrým perom. No a vlastně od toho 85. hráli jste pořád kontinuálně, nebo byly tam nějaké pauzy? My sme v podstate hrali do 97. Mali sme pár zmien v kapele, odišiel najskôr bubeník, potom gitarista. Ale teraz sme vlastne v zostave, v akej sme začínali. Čiže my sme 30 rokov hrali, potom takmer 30 rokov s iným bubeníkom a potom sa k nám zase vrátil ten pôvodný bubeník. Tak to je Čiže teraz sme... To je jedna z mála kapel, jako v té původní sestavě, že jo? Takhle presne, dlouho. Teraz sme v podstate... To je Vysocí zámek a vy možná. Možná, no. Takže sme úplne tí istí ľudia, ktorí kapelu zakladali, tak hrajú mne doteraz. To znamená 40 super. Let. To presne tak, tento rok oslavujeme 40 let. To už, no. Tady se vlastně o kapelách, který začali hrát před rokem 89,
a vydrželi nějaký pátek po roce 90, tak už byli vlastně legendama. Tenkrát se o nich takhle mluvilo, ale třeba 5 let už byly legendy. Tak jak by se dalo hovořit o Bezladu skladu se 40letou historií? To už je teda jako... No to samozrejme musia popisovať iní ľudia. Ja viem, ja si dělám legraci. Ale my sme mali potom takú dlhšiu pauzu. A v podstate posledný album sme vydali v 94., čiže my sme svojím spôsobom revival samých seba. Ale v tom úplne najpôvodnejšom zložení, čiže my netvoríme nové veci, ale hráme v podstate repertoár, ktorý sme... Z tých 80-tek. A 90-tek. Prvé polky 90 rokov, lebo v podstate všetky naše platne vyšli až v 90. roku. A bylo ich kolik celkem? Prosím? 3 desky jste vydali celkem. Tak. No a ty si se pak, Michale, vlastně začal věnovat? No ešte promiň, potom sme mali vlastne dlhšiu pauzu, kedy sme nehrali vôbec iba každých 5 rokov nejaký výročný koncert, no a teraz v podstate začíname hrávať posledné 2-3 roky viac. A súvisí to aj s návratom pôvodného bubeníka napríklad, tak, čiže, takže tak. A je to, máš pocit, že to je, nebo že se vracíte opravdu k těm kořenům, že to je takový jako to šťavnatý jako tenkrát, když jste byli mladí kluci? No a nás to baví rovnako, teda keď ja budem hovoriť za seba, mňa to baví rovnako. Ono samozrejme je to iné, cestovali sme vtedy vlakom, teraz chodíme vánom alebo dodávkou. Ale tých zmien tam inak veľa není. My sme, okrem toho, že hráme spolu v kapele, tak sme veľmi dobrí kamaráti. Lebo to bola presne ten typ kapely, ktorý vzniká tak, že parta kamošov založí kapelu. Saxofonista Rastio Kubica sa dostal k saxofónu preto, lebo bol k dispozícii. No tak keby bol klarinet, tak možno by bol klarinetista. Keby bol hoboj, možno je hobojista. Ale Sagan sa nám samozrejme páčili, ale on nikdy predtým na žiadny nástroj nehral. Takže on sa napríklad k tomu dostal takto a nechceli sme s ním ako s kamošom robiť niečo. Čiže my sme tento typ vzťahu a to pretrvalo doteraz, takže... No se možná ještě vrátím k těm 80kám, protože vy jste byli opravdu nejenom, že nezařaditelný, ale tím způsobem jste trochu museli jako i provokovat jako tím vlastně stylem trochu, ne? Tehdejší jakoby zvyklosti, které byly jakoby v tom hudebním mainstreamu. Jaký byly první reakce na vaší tvorbu v těch 80kách nebo 90kách? No spíš těch 80kách. No zase podľa toho koho, no tak my sme veľmi rýchlo sa dostali na českú scénu, pretože už náš 6. koncert bol na Rockfeste 86, to vtedy vybavila Lenka Zogatová, legendárna promotérka, aktivistka, neviem ako presne mám popísať, ale proste pre nás taká kapelová mama z Brna. Mimochodom veľmi významný človek aj pre psychvojakov, ešte sme sa nedohodli a mnohých ďalších. No a vlastne náš 6. koncert už bol v Prahe. A potom sme začali hrávať prevažne po Českej republike a neskôr aj na Slovensku. A tie odozvy boli fantastické, čo sa týka samotných koncertov, čo sa týka v podstate aj médií a podobne. A čo sa týka nejakých autorít, tak my sme mali množstvo zakázaných koncertov, množstvo zakázaných pesničiek na Slovensku, mimochodom to bolo veľa tvrdšie ako v Čechách. Takže přes ty přehrávky ste moc jako neprocházeli? Nebo? No cez přehrávky sme prešli a boli sme na nich, pretože sme chceli hrať, ale mali sme tú najhoršiu kategóriu samozrejme. A bolo to mimoriadne ponižujúce. Je to niečo, čo nie je vôbec príjemné, lebo teraz to vyzerá ako legrace, alebo je to mimoriadne trápne a ponižujúce v podstate pre všetky kapely. No ale potom napríklad album sme vydali až v 90. My sme ho síce nahrali v 89., ale mohol vyjsť až v 90. Čiže to zase autority nás radi nemali, zákazov bolo veľmi veľa, veľmi často sa stávalo, že tak ako sme dnes prišli sem do Pisku, že v podstate sa bolo na dverách napísané z technických príčin, sa koncert ruší a často sme sa ani nedovolali tým ľuďom, že čo sa stalo. A bolo... Že měli obavy, aby nebyli potahovaní? Pak jako ty jasné, no však ono to prišlo rovno v podstate zákazy z miestnych štruktúr komunistickej strany, takže tam bol ten vzťah takýto. Ale celkovo my sme boli veľmi radi tomu, že sme sa stali súčasťou alternatívnej komunity, českej hudobnej komunity. A tam sme postretávali úžasných ľudí a od samozrejme ľudí s plastikou, cez kapely, ktoré som menoval, až po Václava Havla v 88 na koncerte v Lipnici. Takže to boli pre nás úplne že krásne roky, ale ja som veľmi rád, že skončili, lebo zas tá sila komunity bola obrovská, možno aj tlakom spoločnosti. Ale v slobode sa funguje oveľa lepšie, takže ja som veľmi vďačný za to, čo sa stalo v 89. Jsou to nesrovnatelné období, že presne, vlastně. Presne. No a ty jsi se pak vlastně, pokud vím, věnoval ty spíš produkční, když to tak nazvu, činnosti
a stojíš za festivalem Pohoda, nepletu se. A to je poměrně velký festival, že jo? Nejenom na slovenský poměry. Jo. Jak začínala Pohoda? My keď sme končili z Bez ľadu a skladu, tak sme si urobili taký malý festival, že sme pozvali kamarátov, s ktorými sme hrávali. A to bol vlastne prvý ročník. Zhodou okolností iný môj kamarát Mario Michna chcel založiť festival, tak sme to nazvali Pohoda. Lebo ja som mu povedal, že ja chcem založiť festival, on chcel založiť festival, stretli sme sa, dohodli sme sa, že to urobíme spolu a urobili sme v podstate Pohodu. No a potom ja som nechcel sa stať hudobným promotérom, ale nejak sa to tak vyvinulo, my sme ako kapela prestali hrať a ja som sa začal venovať v podstate čoraz viac a viac organizovaniu akcií. Určite kamarádské vazby tam byli s těma kapelama, jasné, presne tak a to bola veľká výhoda v začiatkoch. A ono v podstate už teraz ich mám podobné aj na medzinárodnej scéne, čiže je to fajn. A považujem to za zázrak, slobodný festival a za privilegium, že môžem takú hudbu robiť, teda takú prácu robiť. Takže je to v podstate fajn a vďaka tomu aj som napríklad v kontakte s hudobnou scénou, čiže viem, že je vo fantastickej kondícii a podobne. Jako na Slovensku i u nás? Nebo? No áno, ale samozrejme aj v medzinárodnej scéne. No a kolik už má ročníků Pohoda? No tento rok máme 29. ročník. 29. ročník, tak to je jeden z nejstarších na Slovensku určite, ne? Áno, presne tak. No pred nami bolo Slovenské alternatívne leto, to bolo vzniklo v 95. Festival Rock Pop, ale to bol mestský festival. Festival s kempom a so všetkým, čo k tomu z môjho pohľadu patrí k letným festivalom, tak sme boli, myslím, že druhý na Slovensku. Vy ste v té velikosti možná tak jako Rock for People, tak jakoby... Áno, 30 000 máme kapacitu, Rock for People trošku narástol za posledné roky. V tom Hradci Králové. Áno, odkedy majú viac také veľmi silné svetové mená, tak trošku narastli, myslím, že majú okolo 40 000 teraz, ale my máme limitovanú kapacitu na 30 000. Jedno okresní město. Presne, se sjede na Pohodu. No. A my jsme tady se Sveťom a s chalanmi ze Slobodné Evropy vzpomenuli taky z mého pohledu strašně zajímavý pořad Ladí neladí, který jste připravovali společně s Petrem Fialou, se kterým jsme tady zhruba přibližně před rokem seděli a povídali si o Mňáze až Ďorob a s Petrem jste vlastně připravili tenhle pořad. Já byl teda překvapený, že jich podle Petra vzniklo skoro 80, je to možné? Je to možné. 10 rokov sa vyrábal, takže to by malo sedieť. A jak vzpomínáš na túto spolupráci s Petrem a s Českou televizí? Ja to považujem za niečo ohromné, lebo už ten samotný koncept, keď sme dávali dokopy, tak to, že sa Česká televízia rozhodne mapovať aj slovenskú scénu v takej miere je mimoriadne prekvapujúce a z pohľadu slovenskej scény absolútne zásadné. To slovenská televízia nikdy neurobila takýto krok. Takže keď sme sa bavili o 80 vydaniach, tak je to takmer je to 80 slovenských kapel, ktoré je nahraté naživo, kvalitne. A 80 českých, že jo, vždycky jedna a jedna. A to je naozaj obrovský počin voči slovenskej scéne, samozrejme voči českej, ale tam je práve pre mňa bolo prekvapujúce to, že sa ten koncept podarilo udržať, že je to vlastne taká ako keby konfrontácia českej a slovenskej scény. No a potom samozrejme veľmi dôležité bolo to, že tam padali naživo ty glosy kritiků hudební. Presne tak, a to je jeden z mála formátov, kde sa takto otvorene debatovalo o hudbe a kde sa tí ľudia stretávali a mohli si vydiskutovať veci. I ty fanúškové, že jo, vlastne do toho sa vkládali. A potom do toho ešte môžu ísť fanúšikovia, čiže to je podľa mňa formát, ktorý je absolútne výnimočný, za to patrí obrovský kredit Českej televízie Ostrava a ľuďom ako Marcel Nevín alebo Marek Dohnal, ktorí stáli vlastne za týmto projektom na strane Českej televízie. A my s Petrom, jako vás pak oslovili jako tebe a Petra. Ale my sme vlastne potom ten koncept dávali spolu dokopy, že ako by to celé fungovalo. Ale ten prvý impuls vyšiel od nich a z môjho pohľadu to bolo naozaj úplne výnimočný koncept. Aj keby tam nebol ten rozmer československý, už aj vôbec tá konfrontácia bola veľmi zaujímavá. Veľmi otvorené priame debaty. A to, že si tí ľudia to môžu vyrozprávať, lebo často je to tak, že kapely nadávajú na kritikov, že však nech si niečo skúsia. Kritici sú niekde zavretí, nikto ich tady si to mohli říct face to face. Tak to si to hovorili face to face. A do toho ešte presne aj ten pohľad ľudí, ktorí majú tú kapelu rádi. A môžu do toho zasahovať, proste podľa mňa to bolo naozaj vynikajúce. Ja som mal rád... A to nebyli jenom kapely i písničkáři, písničkářky, že? Jasné, aj DJ-ov sme robili a podobne. No ja som mal rád aj to, že niektoré tie diely vyzerajú tak, že tam, nepoviem ja takmer v nič, Petr vždy hovoril viac ako ja, ale za to som ho ja veľmi obdivoval. A
ale ja som mal veľmi rád, keď sme iba naťukli niečo a potom to už išlo pingpongovo medzi kritici kapely, ľudia a my sem tam sme iba niečo prehodili a potom si to žilo vlastným životom. Ale to je taky velký umění moderátora vlastně se upozadit a nechat ten prostor těm hostům, že jo, nebo té kapele. Ano, a tam to bolo veľmi, mne sa veľmi páčilo, keď sa nám to ako keby v úvodzovkách vymykalo z rúk. Začalo to žiť svojím vlastným životom, lebo tam vtedy padali také najzásadnejšie vyjadrenia. Takže že nie je to len čisto otázka odpoveď, ale že tam vlastne potom sa to začína vyvíjať ako keby svojim vlastným životom. To som mal. Ono dodnes je to svým způsobem dokument nebo zakonzervovaný čas té doby těch kapel, že jo. Dá se, jestli se nepletu, přehrát, ty díly se dají v archivu České televize pořád, se dají dohledat, když má někdo nějakou oblíbenou kapelu z těch 90. 0. let, tak stačí si najít Ladí neladí a je dost možný a pravděpodobný, že ji tam najde, že jo. Vlastně v archivu České televize, tak to by i Petrovi díky za tuhletu hudební knihovnu, kterou jste vlastně těch 10 let připravovali. A spousta kapelám jste určitě i otevřeli cestu na pódia, do klubů, na festivaly, protože i tady vlastně Borec, teď mi vypadlo jméno, ze Slobodné Evropy před chviličkou říkal, že hrál v kapele Živé květy. Jasně. A že díky pořadu Ladí neladí. Petr Bálik. Petr, ano. Tak se vlastně jim začali ozývat pořadatelé z Čech. A oni sa potom vlastně viac udomácili v Čechách ako na Slovensku. Je to tak? Je to takže to je vlastně další vklad toho pořadu, že jo? No. A naozaj aj mohli by sme o tom hovoriť dlho, ale pre mňa to bola veľmi zaujímavá skúsenosť, aj typ dôvery, ktoré Česká televízia nám s Petrom dala, bol podľa mňa ohromný. Absolútna sloboda pri výbere kapiel, pri výbere interpretov, absolútne. Vždy sme to samozrejme diskutovali s dramaturgom. Áno, s Českou televízií, s Marcelom Nevinom alebo s Markom Dohnálom. Ale tam veľmi dôležitý bol práve ten Marcel Nevin, ktorý vlastne bol dramaturgom toho celého programu. A podarilo sa nám tam dostať napríklad Michaela Kocába alebo Davida Kollera a často v takých veľmi zaujímavých pozíciách. Že vieme všetci, že kritici často aj veľkým menám nič nedarujú a potom keď prichádza k tej konfrontácii, je to podľa mňa úžasné. A vidí sa človek s človekem. Presne tak, takže to bola naozaj záslužná relácia. Ja som sa na nej spolupodielal, nechcel by som, aby to vyzeralo, že sa nejako chválim tým, lebo ja som tam bol tiež jeden z ľudí, ktorí realizovali iba jej časť, ale to, čo sa podarilo zmapovať, zachovať, zakonzervovať, je podľa mňa naozaj úžasná práca, primárne z môjho pohľadu České televízie. Já to vnímám prvně. A když se vrátíme ještě teda bez ladu a skladu a k dnešnímu večeru a vlastně k tomu spojení se Slobodkou, se Slobodnou Evropou, předpokládám, že jste asi letitý kamarádi s Vyským Sveťom a chalanmi. Jak se hraje s opravdu punkovou kapelou vy, kteří jste vlastně jako alternativci spíš takový? No nás sa hrá veľmi dobre, my sme práve boli veľmi prekvapení, ako veľmi dobre to spojenie zafungovalo. Nás si Slobodka pozvala na taký svoj koncert, ktorý oni robia každý december v Bratislave a vždy si tam zavolajú nejakú kapelu. To sme si odskúšali prvýkrát, zafungovalo to perfektne. Tam sme sa dohodli, že poďme spolu na turné. To turné funguje fantasticky. My jsme mimochodem vďaka tomu prvýkrát v Písku, my jsme v Písku nikdy nehrali. Já jsem si říkal, že jste tady poprvé, nejenom asi u nás v klubu v divadle Pod čarou, ale v Písku obecně. Takže to je pre mňa super, už som si dnes pozrel mesto, krásne, všetko. Takže to je jeden z bonusov pre... Písek děkuje za poklonu. Pre to, keď má človek kapelu, že tak precestuje v podstate celú republiku a dostane sa na všetky možné miesta. No a to sú tie hudební bonusy. Tak, presne tak. No a so Slobodkou vlastne sme dlhodobí kamaráti, so Sveťom napríklad sme sa spoznali ešte, kým hrával v starých punkových bratislavských kapelách. S Vyským sme sa spoznali ako s manažérom skupiny Tublatanka. Svojho času on s nimi chvíľu fungoval. Jo, to je pravda, to je pravda. Volanie divočiny napsal ty texty z Vysky, že jo? A potom sme sa dostali na, vlastne on si založil Slobodnú Európu, ale už veľmi skoro potom, ako si ju založil, sme si začali vlastne, sme sa skamošili. Stejná krvní skupina. Ja som mohol pokračovať ďalej, však Rasťo Gore je z Davovky, s ktorým sme tiež hrávali. Peťo Bálik je zo Živých kvetov, ale on mal
tých kapiel tiež viacero, prešiel viacerými, takže s ním sme sa tiež stretávali a to proste jedna veľká hudební rodina. Tak veľmi veľa rokov. A funguje to ľudsky a funguje to aj koncertne, my hráme vždy prvý, je to taký ten alternatívny úvod a potom je to taká väčšia divočina, ale je to fajn. Nám to vždy fungovalo dobre, ja si pamätám v 80-kách sme mali veľmi radi napríklad Hrdinové Nové fronty, to bola moja obľúbená kapela česká. Bratři Štěpáni z Jihlavy. Presne tak. A tak, čiže ako, ja mám veľký rešpekt punku, sám aj na jednej punkovej kapele hrám. A které? To nevím. Volá sa Vydrapená bužírka punk systém a je to skôr taká... Ještě jednou. Vydrapená bužírka punk systém. To je hezký. No. A je to, máme nepriateľa šport a máme také protišportové texty, lebo proti bojujeme, ale je to, snažíme sa robiť samozrejme to, čo robíme s rešpektom, pretože ja mám punk veľmi rád. Mám rád punk rock a so Slobodkou to funguje naozaj perfektně, takže jsem velmi... Zajímavý protest proti tomu sportu. Jako. No, to je taky... Jste možná první punková kapela, která se vymezuje vůči sportu, to je hezký, No. Nebo jako zajímavý, tak jako... To určitě, tak mě to baví a naozaj... A tak Whisky taky zpíval, šport nás ani trocha nebaví, že? Nie jsme preca chorí na hlavy. Áno, ale ono to je v podstate... Tým som chcel iba povedať to, že ako keby ten vzťah k punku máme ho dlhodobo, máme ho, alebo k punk rocku, lebo v podstate Slobodka je skôr taký punk rock, aj keď robí punk rock and roll. Presne, nejaké deliace čiary asi nemá zmysel. A funguje to veľmi dobre aj podľa odoziev ľudí, takže ako je to radosť. Je to prostě symbióza. Presne tak. Tak jo, tak Michale, děkuji za povídání, začíná nás zvonit mobil a my se budeme těšit na dnešní vystoupení v divadle Pod čarou a přeju hodně štěstí, ať se v Písku líbí, jestli ještě bude čas zítra si prohlédnout město nebo okolí. A teď jdeme na koncert. Veľmi sa teším, ďakujem aj za pozvanie do tohto podcastu, ďakujem za to, že si môžeme v tomto klube zahrať. Pre nás je každý koncert sviatok a teším sa aj na ten dnešný. Díky moc. My taky. Ahoj. Čau. Smiling
Dnešními hosty prachenského tamtamu je slovenská punková kapela Slobodná Evropa, která zavítala do divadla Pod čarou v Písku. Ahoj chalani. Servus. Ahoj. Nazdar. Jaká byla cesta z Rock Café po Nové dálnici? Teď jsme na to narazili. Bola super, len ja som Peťa Bálika uviedol do omylu, ale to ešte keď sme išli po tej predtým, že v Čechách je už 150, takže nech ide opatrne 160. No a zrejme nám dojdú nejaké pozdravy. Jo. Ale šli jsme tak rychle, že jsme ten písek minuli. Skončili jsme v Budějovici, tak jsme se Oni se ty pokuty schází na městských úřadech v Příbrami a v Písku, takže vlastně podpoříte místní samosprávy. No však o to nám vlastně šlo. Áno. Nejenom uděláte radost fanouškům, ale vlastně podpoříte i rozpočty našich měst tady. Však my už nevieme, čo s tými peniazmi, tak takto to nejak... Jo. Nějaká reciprocita musí být. Presne. No, já bych se možná vrátil úplně do toho času před Slobodnou Evropou, protože vlastně z té zakládající sestavy jsme se sešli se Svetěm. Rastio. Peter. A Tuleň. Ale ze zakládající sestavy je tu vlastně jenom Sveťo. Áno, a Whisky išiel spať, lebo bol unavený, takže sme tu bez A Whiskyho. Whisky se omluvil teda z dnešního... Ale však on je vždy a všade, nemusí byť zase. Jo, to je pravda. Je třeba dát prostor dalším členům kapely. Áno. A Tu napríklad Rastík, on tu tak ticho sedí, no však povedz niečo. Ja ťa hrozne rád pozorujem pri tom majstrovstve tej rétoriky. A ja zase teba rád počúvam. Ale zase Je to vzájomné. pozorujeme mistrovsky, zase Rastio, že? Rastio je najväčší frajer. No, když vzpomeneš, Sveťo, na ty vaše začátky se Slobodkou, nebo vlastně když se vrátíme ještě v tom čase před Slobodkou. Slobodka vznikla někdy na konci roku 89, že jo? Aha. V revolučním pnutí. Presne tak. A předtím vlastně si hrál v kapele Extip. A v zóně A, asi se nepletu. Jaký to predtým bylo? znova v Extipe a ešte predtým, že sme mali kapelu Punkharti. Na to netreba zabúdať, lebo To je krásný název, Punkharti. tam sme vlastne začínali s Braňom Alexom, to bola naša prvá kapela. A To byl rok, toľko k nej stačí. To byl rok 82 nebo kolik? 79. Dokonce? 79. Vznikla vlastne ešte Alarm kapela, to sme boli iba dvaja, ale už v 80. sme boli traja a volali sme sa Punkharti. Tak vy jste A nespisovne sa to písalo. ty pozdní 70 chytli hned za počasí vlastně na Slovensku. No tak mladý 12-ročný človek... To vám bylo 12 v tu dobu? Tak ak dobre rátam, tak áno, 12 a potom 13 mi bolo aj. Tak to jste začínali opravdu jako Michal Kašťák ve 13 nebo v kolika z Bezladu a skladu, který dneska s vámi Áno, ale my sme neboli zas tak múdri, jak Michal Kaščák, lebo on v tých 12 rokoch urobil skladby, ktoré dodnes sú živé a hrajú sa. Majú čo povedať, my sme vtedy boli takí hlúpejší a mali sme také texty, ktoré nie sú publikovateľné. Máš nejaký príklad? Sú zažalovateľné. Máš nejaký príklad s Punkhartom? Asi by som to nechal. Ja by som to do toho nerýpal. Nenávidím všetko, čo není punk, nenávidím lesy, hory a ruský tank. Toto sa dá To spievať. je skoro absolutní rým, že jo? Áno, toto sa dá spievať, ale boli aj nespievateľné. V podstate väčšina pesničiek bola proti komunistom. To bol taký akože... A niektoré boli aj také... A soudruzi učitelé tam nefigurovali? Taky Jako? ne? Vy jste byli ve škole, jestli tam figurovali soudruzi učitelé, učitelky? My sme ich nepozývali na skúšky, lebo z toho by nič dobré nebolo. A už jako téma na texty, jestli nebyli. O učiteľkách sme mali, že za gule vysel kysel, a bi Biramónu do hlavy, uno, duo, tre, quattro, šinková je hovado. To bol jeden text o učiteľoch, ale to iba jeden bol taký študentský. To bych neřekl, kam se vlastně dostaneme od počátku Slobodné Evropy k vlastně počátkům vlastně punku na Slovensku skoro, že? Vy jste možná s Extipem byli jedni z prvních punkových kapel? Ako verejne koncertujúce, dá sa povedať, áno. Lebo v podstate ja som bol vlastne na prvom koncerte, ešte nebol Exit, to bol Typ, v nejakom roku 81, čiže už vtedy verejne hrali.
A potom vlastne odišiel jeden gitarista a miesto neho zavolali mňa, čo po roku olutovali a ma vyhodili. A přidal si tam X. X-typ, akože bývalý typ. A lepšie to znie, lebo typ to znie jak Elán. To je dosť trápny názov. X-typ, bolo tam aspoň to X, ktoré je také ako pekné písmeno. No, tak. A spájalo to E a typ. No a jak tenkrát vlastně lidi, nebo hlavně jako mladí lidi přijímali nový styl hudební na Slovensku, Bratislavě nebo vůbec jako na Slovensku? Ja si myslím, že dobre, lebo bola to zábava, že my sme robili takú show, že trebárs ma doniesli v kontajneri zahádzaného novinami a začal koncert a som vyskočil z toho kontajneru a spievali sme pesničku, že študujem za smetiara. A to bola prvá pesnička skupiny Pancharti. Vlastne X-Typ ju prevzal od Panchartov. Takže aby som si trošku ohrial tú polievečku, ale aj chlapcov sa pýtajú na niečo, lebo oni tu sedia, za chvíľu sa začnú nudiť a zaspia tu. A to len hrozně chrápe. Chlapcům se dostaneme, ale jenom ještě bych zmínil tu kapitolu s Braňom v zóně A. To pár let bylo vlastně, než vznikla Slobodka, že jo, vlastně? No áno, tak my sme vlastne s Braňom, keď sa rozpadli Pancharti, takže čo budeme robiť? Dajme dokopy nejaký band a dozvedeli sme sa, že z Paradoxu dvaja išli na vojnu. To bol vlastne Koník, Leďo a ešte Vince a ešte Koleso. Tak Koleso s tým Vincem išli na vojnu. No a takže reku, poďme za nimi, či nechcú urobiť kapelu. Tak sme došli na Lackovú 5, kde bývali. Dali sme skúšku a vznikla, že Antizóna sme dali názov. No, čo neprešlo, že to nám zakázali, že to takto, takže to už je moc, chlapci. Takže dáme Zóna a to prešlo. No. Ale keď sme vymýšľali názov, tam padali všelijaké iné názvy, ale... Spomeneš si? Nebo to není publikovatelné? Bože, je publikovatelné, ale to boli také hlúposti nejaké. No neviem, už si nespomeniem. Ja s tou pamäťou mám trošku ako svoje odžité. A dostáváme se k tomu, k čemu jsme se sešli dnes v divadle Počarov, k vašemu koncertu Slobodné Evropy a kapely Bez ladu a skladu. A vy jste vlastně v tom 89. poměrně brzy se dostali do podvědomí díky hudební hitparádě Triangel, že jo? To byla i vlastně v Čechách jako velmi populární hudební hitparáda, když to tak nazvu, tehdejším slovníkem hitparáda. A tam jste vlastně hned, co si pamatuju, bodovali písničku Ivan. Áno. Myslím, že to bolo jak jste hráli dlouho, když před tím vlastně účinkováním v Trianglu? To takto presne neviem, kedy to bolo v tom Triangli, ale však hrali sme od konca 89. No tak to sme hrali rok aj dačo. Jaj bože, pokračujeme v rozhovoru na druhý přístroj, protože první nám došla paměť, takže jedeme na druhý. Tíhu slova. Ano, nesnesl tíhu slova, tíhu našich slov, vašich slov. A pokračujeme teda na dalším zařízení a dostali jsme se k hitparádě Triangel, kde vy jste vlastně svařepě mlčeli, ale jako zahráli jste tam několik skladeb. Zahrali, však to bola sranda, to bola zábava. A Dano to byl taky trošku nesvůj, že jo, moderátor Dano, že to byl takový nesvůj. Tak bodaj by bol svůj, keby mu kapela nič nepovedala. Raz sme mali aj rozhovor, priamy prenos, to bol z odovzdávania cien, že objav roka, kde sme sa tam fakt v dosť blbom stave nachometli a jak sme išli hore schodami, tak Iveta Malachovská, vtedy ešte Pašková, dobehla k nám s mikrofónom a kamera a potom, keď som to videl v telke, tak to vyzeralo dosť divne. My sme najprv s whiskym ťukali do tej kamery, že aktuality. A ona potom nám začala dávať otázky, úplne halúze a Brano si tak usral, že ju naplo a na chvíľu to museli prerušiť. Ale tak to je taká vtipná príležitosť. To se stává i v lepších kapelách. Taká publikovateľná. No. Taká publikovateľná. Ale sa všetko s tými palcírovými muchami, vieš? No áno, Braňo dostal otázku, mikrofón pred seba, to tam bolo natočené
A Braňo sa zaháňal a ani nevedel, že má mikrofón pred sebou, lebo na neho útočili pancierové muchy a museli ich likvidovať. Takže to bola taká doba. No, název Slobodná Evropa evokoval vlastně tu změnu poměrů, že jo. Na konci roku 89 jste se dali dohromady v památné restauraci, jak se jmenovala? Stará Sladovňa? Stará Sladovňa. Mamut. Nebo Mamut. A co vlastně v té době jako, jak jste vnímali tu změnu poměrů? Vnímali jste to opravdu, že si to vybojovala ta ulice, anebo to bylo víc už tenkrát třeba z vašeho pohledu jakoby předání moci těm, nebo jak jste to vnímali na Slovensku? Tak však aj chalani povedia, že jak tú dobu vnímali. No tak v zásade ja som mal vtedy koľko? Ja som mal 17 rokov, takže ešte Ja 13. Ešte som nebol tak politicky zorientovaný, ale vtedy to bola akože určite, že to bola eufória samozrejme pre nás a ja som to vnímal ako samozrejme pozitívnu vec, že zmena režimu. Lebo však keď tá puberta prebiehala za toho totáča, tak sme občas chytávali od tých policajtov a od toho systému veci, ktoré sa nám nelúbili. Však ono to súvisí aj s tým názvom Slobodná Európa. My vlastne ten názov sme si dali, pretože my sme všetci počúvali rádio Slobodná Európa za socializmu. Ja dokonca, keď som nebol doma a niečo mali vysielať, tak mama mi nahrávala na kazetu a potom doma som si to vypočul. Takže ten názov vlastne vyplynul už priamo z toho rádia. Mamka byla Spiklenec. Však všetci, kto nebol Spiklenec. Ja, ale že u rodičů to ne vždycky to tak bylo. Ale vtedy to všetci počúvali. Všetci to počúvali. Ale vlastne to strašne zle počúvalo, lebo to plávalo, oni to rušili. Oni to rušili. Tak ty si musel vlastne ten signál naháňať ešte na tých. No, to bolo také... Áno, hej. Takže, taký zvuk sa tam ozýval. No a vlastne tú revolúciu, však to bola úplná eufória. My sme boli dosť predtým, mali sme aj problémy a tak ďalej, proste s políciou. Kvôli vystupování. Tak raz za 2 týždne a proste keď došla táto doba, že to začalo padať, tak to bola strašná eufória. To nikto neriešil, či sa dohodli, nedohodli, ale potom už keď začali do vlády dávať bývalých komunistov a tieto veci, čo bola obrovská chyba, lebo proste dostali sa opäť k moci komunisti, eštebáci, neboli riešení. áno, ono to veľmi rýchlo opadlo, lebo ľudia mali pocit, že proste, že tí komunisti si to aj nejak viac menej odserú. Ale tam proste nedošlo k ničomu. Oni proste sa objavili, len prezliekli kabáty a začali fungovať v novom systéme. No. A došla privatizácia, došli rozkrádačky brutálne, takže oni sa iba napakovali na to. No, za Mečiara to bolo čisté Eldorado. On sa tak objavilo, teraz na Slovensku či v Čechách to nejak moc nebolo, ale taký ten národný motív vlastne, čo akože národnosť, akože tam bol ten problém, akože prišli hej Slováci a... No tak pak byly ty debaty o pomlčce, že jo, áno, a potom na Slovensku to vlastne prevalcovali Mečiarovci hej Slováci. Jo. Takže vlastne my sme ako keby mali na Slovensku v podstate, že dve revolúcie. Jedna bola v tom 89. A pak o samostatnení. Potom v 98. roku to bola druhá revolúcia, že sme si museli akože poraziť Mečiara. Vlastne, lebo keby sa to nestalo, tak skončíme... Jo, to už vlastne akože pri samostatném státě. Áno. Že, lebo ja si pamätám, keď bol rok 93, tak ja som bol na námestí, keď sa oslovil vznik Slovenskej republiky, ja som bol v podstate zhrozený úplne. Až taký prekvapený, že necítil som sa dobre medzi tými ľuďmi, pretože ako keby tá... Bylo to moc jako byl tam jako hodně ten nacionalistický etos. Áno, a hlavne tá lúza proste sa zrazu ako keby objavila v tej ulici, ktorá tam predtým bola len tak vzadu a tak sme si tak uvedomili, vlastne ja som si uvedomil tak prvýkrát, akože keď som ako mladý človek, že že toto nie je v poriadku, toto bude ešte prúser. A bolo to pravda. No ono teraz by to chcelo tretiu revolúciu. A oni ty nacionalistický proudy tam pořád jako vždycky vybublají, že jo, pak se zase ponoří, vybublají. To je stále. A dnes na svete moc vybublávajú, lebo bohužiaľ, s príchodom vlastne tých sociálnych sietí sa kazateľmi stávajú úplní tupci a tupci ich nasledujú. Ľahko sú asi manipulovateľné, a však to vidíme aj u vás teraz. Voľby sa chystajú a tiež to nevyzerá dobre. U nás, jaká lúza sa dostala k moci, to je ako peklo. To fakt nebolo to. Ja si myslím, že toto je, čo je teraz, je horšie, ako bolo Mečiar a... Ako určite, ja čo žijem svoj život, mám cez 50 rokov, tak ako toto je najhorší zatiaľ stav politický, ktorý ja si pamätám. To je banda revanšistov, tupých, ktorí sú závisliví a
proste... A vidíte tam světlo? Pomstychtivý. Světlo na konci tunelu, když to řeknu touhle frází, třeba v panu Šimečkovi nebo v jiných jako politicích? Svetlo na konci, ja osobne politikom neverím, ja keď nejakým spôsobom sa rozhodujem, komu ten hlas hodím, tak sa rozhodujem podľa ukotvenia v názoroch, podľa nejakého smerovania a podľa toho. Proste mne je jedno, či bude kradnúť, či nebude kradnúť, alebo čo, ale proste nech nás nesere k Rusku a nech nás neťahá von z NATO. To je taká dvě klíčový. Áno, samozrejme, lebo ako Rusov sme tu už mali a teraz títo šaškovia naši proste tieto obidve veci tak nenápadne presadzujú, aj keď hovoria, že nie, my chceme, ale ich skutky, každý jeden skutok hovorí pravý opak. No, vrátíme se k muzice. A k první desce Pakáreň. A to byla vlastně skladba, kterou hrála už Zóna A, nepletu se? Ne. Ale oni mali pesničku Pakáreň, ale... To byla s jiným textem. Úplne iná s iným textom, jo. aj s inou muzikou, jo. ale tiež tam bol názov Pakáreň, ale že jo, ja si inak sa to spolo to, že Jo. Už si to vybavujú, A toto bolo akože, sme mali pesničku Pakáreň 2, no a album sme nazvali Pakáreň, lebo to je také fajn slovo a aj to hodilo k nám vtedy. Jo. Takže... Cítili jste na Slovensku, že tam i na tom začátku 90. byla Pakáreň? Skôr ako naša partia sme sa cítili ako Pakáreň. To nebolo myslené na spoločnosť, ale proste my sme boli takí dosť. Nicméně ty 90. byly, co se kultury a vůbec možností týče, jako hrozně otevřená doba, možná nejsvobodnější, jaký jsme v našich životech zažili. Určite. No, to je pravda. Se všemi plusy, ale i mínusy, že? A když vlastně jsme všichni tak nějak jako se propařili těma 90kama a měli jsme štěstí, že jsme je přežili, tak pak se vlastně začaly objevovat nový, další třeba hudební pořady jako Ladí na ladí, který moderovali právě Michal Kaščák, kolega z Bezladu a Skladu, s Petrem Fialou z Mňáky až Ďorb a tam jste tenkrát byli v pořadu s Vysacím zámkem, že jo? Áno, to si pamätám. Potkávali jste se i s nějakými jinými českými kapelami tenkrát jakoby na třeba dvojákách tohohle typu jako dneska z Bezladu a Skladu? Určite áno, ale ja nemám tu najlepšiu pamäť. Akože turné neboli takéto spoločné koncerty, skôr to bolo na takých tých bežných festivaloch, kde sme sa stretli, spoločné spanie na hoteli, takže nejaké rozhovory, nejaká kalba a takéto veci, ale myslím, že akože čo sa týka turné, jak teraz ideme zo pár koncertov z Bezladu a Skladu, tak také sa mi nezdá. Len také nárazové koncerty, že proste bol niekde sál, kde hralo 4. Vy ste si pozvali českú kapelu, Česká vás. Ale vlastne toto robíme vždy v Bratislave, kde hráme v MMC klube raz za rok taký náš domovský koncert a tam si vždy zveme niekoho z Čiech. Bola tam kapela Garáž, bola tam kapela Laurae Tigři, bol tam Ivan Mládek, bol tam, pomôž mi svete ešte. Plastici, že tam neboli. Plastici neboli. Neboli plastici? Marian Varga tam hostoval a proste toto. Ale akože nejaké spoločné turné. Viem, že niečo sa pieklo s Vysacím zámkom, ale nejak sa to potom... Nedopieklo. Jak vzpomínáte na ten pořad Ladí na ladí? Ono to, my jsme se před rokem tady o tom bavili vlastně s Petrem Fialou, když tady hrál s Mňágou a pro mě teda to bylo neuvěřitelných, říkal snad 80 jako pořadů, jo, že vzniklo za těch asi 10 let nebo kolik a že za začátku si mysleli, že nebudou za chvilku, že dojdou kapely jako na jedné nebo na druhé straně, aby žánrově je mohli dát dohromady do toho jednoho pořadu a vlastně pořád objevovali nový a nový stylově trochu jako si podobné kapely. Jak se vám tenkrát zdál ten pořad? Jako pomohl některým kapelám třeba? No Sveto, ty si tam účinkoval. No ja som tam nebol. Ja som vtedy nehral v Slovensku. Chýbajú teraz takéto pořady, lebo nejak to zmizlo. Vtedy ešte boli hudobné, kde sa boli predstavené aj kapely z takého spektra, ktoré ináč verejnosť
Klubové třeba. Proste klubové, undergroundové, bariaké kapely, ktoré hrajú dobrú hudbu alebo nejaké také objavy a podobné veci sa tam objavovali. No a to malo svoj zmysel, to bola fajn relácia. No teraz už chýbajú, ja neviem jak v Čechách, ale my na Slovensku nemáme v podstate okrem Šláger TV, kde hrajú tie repeťacké veci, tak hudobné programy nejsú. A ja si myslím, že v najbližšej dobe ani nevzniknú na Slovensku. Že to vlastne dneska supluje asi YouTube, že jo? Áno, že to som chcel povedať, že vlastne tieto sociálne siete sa postarali o to, aby sa to proste, aby to zmizlo z tej telky a všetko sa to deje na týchto platformách. Ja som tam hral so živými kvetmi, Ladí neladí, a nám sa fakt stala taká vec, že nás zavolali a my sme tam hrali s Laurou, to bola taká dvojička tiež, a normálne po tom vystúpení alebo čo, tak sme začali získavať zrazu akože pozvánky na koncerty do Česka. Pomáhalo to tomu povedomí. Vďaka tomu sme sa dostali akože do Čech. Akože sme tam zahrali zo pár pesničiek. Jasne, no. Boli sme troška akože, mali sme pod čapicou a všetko, ale v podstate akože... To se dá říct, že to bylo skoro před internetová doba, že jo? Áno, to bolo 2005, myslím, že 2005. Bylo v plenkách internetu. Neuveriteľné, akože to bolo taký zvláštne. Sociálne siete vtedy ešte neboli. No to nebyli, no. Že to malo zmysel. Absolútne. A bolo to vždy také smiešné, že vždy tie... Takže dodatečné poděkování Petrovi a Michalovi za to, že dělali osvětu. Ja som to ako divák veľmi rád kúkal, lebo proste tam si videl hrať naživo tú kapelu. Že nebola to štúdiová nahrávka, tak si videl v reále, jak proste hrajú, jak vyzerajú, jak sa to tam deje na tom pódiu. Potom si ich počul ešte rozprávať. A ono bylo fajn vlastně i ta debata s hudebníma kritikama, i s těma fanoušikama, že jo, s fanoušikama. Už začínal mluvit slovensky, všimáte si. S fanoušikama. Ja môžu začít mluvit česky. Tak to dopadlo jak Andrej Babiš. Toho tu nespomínaj. Lebo to vždy mi tu niekto povie, vemte si toho Babiša tam spátky na Slovensko. Jasné, bereme. My tu máme už koľko to udosť. Na Slovensku. To sa nezmestí tam jednoducho, akože fakt tak zmestiť by sa zmestil, ale na čo nosí drevo do lesa. No, přišel rok, když zůstaneme ještě v 90, nebo vrátíme se do 90, rok 94 a druhý album Unavení a zničený, který osobně teda považuji za velmi jako silnou výpověď, nějaký období, že jo, kde vlastně se otisklo takový to vlastně složitější možná období kapely, že jo, dá se říct, jestli se to dá tak jako říct. A jaký písně z tohohle alba hrajete dneska na koncerte ještě? Unavený, jaké sú tam písne? Unavený, zničený, Podvod, Raj 69. Zdravíky, pardon. Unavený, zničený. Tieto tri minimálne som si spomenul. Tieto tri určite a to je aj všetko. Možno. Možno nehráme. Nie, že možno všetko. Ale je tam aj pesnička možno. Tak si myslím, že hovoríš o nej. A pak byla delší pauza, možná 7 let, že jo, nebo kolik? Od roku 95 zhruba asi. Áno. Nějaká 7letá pauza, co jsem si tak vyčet. A vlastně pak jste se vrátili v roce 2002 na pódia, v trošku obměněný sestavě zase. Těch sestav snad jste měli 13 nebo kolik máte na webu? Nie, nebola různě promíchaný. Zmenená zostava. Keď sme sa vrátili späť v tom 2002, tak to bol Braňo Alex, Whisky, ja a na bicie bol Ďuro Černý, ktorý predtým s nami hrával a potom Ďura vystriedal Tule. Jo, a já si pamatuju, že tenkrát, když jsme se potkali na koncertech, co jsme pořádali ve Strakoníci ve Voleni, tak tam už byl s váma Tuleň. Áno, lebo jak vznikol vlastne ten comeback Slobodky, tak viem, že vtedy ste mali taký premiérový koncert na Pohode, taký veľký. Jo, na festivalu Pohoda. Áno, tam to bolo tak odpremierované, že Slobodka je späť. A zatím stojí vlastne Michal Kaščák. Áno, Ďuro mal vtedy tiež nejaké zdravotné problémy, tak vydržal s chalanmi to dávať. To cestovanie proste bolo náročné, chodiť do Košíc, do Prahy a dole. Tak potom som ho vlastne nahradil ja. Od toho asi 2002, potom vznikol album 2003 a neviem už koľko rokov som sa tam zahrial. Do našeho povídání nám hezky preluduje Bez ladu a skladu na zvukové zkoušce. Nevím, jak je to moc slyšet na nahrávce, ale možná, že tam... Je to jako kdybychom byli v kavárně, že jo, vlastně. No,
sebe. Když jsme se potkali, to už je více než 20 let, na těch koncertech ve Volyni, ve Strakonicích, v té sestavě, o které jsme mluvili před chviličkou, tak jaký to bylo po těch 7 letech se znovu vrátit na pódia a potkávali jste tam fanoušky, které jste znali z těch 90. Vraceli se nebo se objevili noví lidi? Skoro Sveťo, ty povedz, vy ste mali ten comeback. No však ale ty si už dojde, si som v rámci no tak ja som bol Benjamínek v kapele, vy ste boli starí pardáli, tak ja som bol mladý človek. Tak určite to bolo príjemné, ja si na to úplne tak nejak presne, neviem si to vybaviť, aké som mal pocity vtedy, ale nás bavilo hrávať, tak sme sa vytešovali, že sme to dali znova dokopy. Ale bolo to príjemné, lebo tá slobodka bolo cítiť aj na tých ľuďoch, že dlho nehrala. Chceli to vidieť, chceli to počuť, takže aj tá návštevnosť bola adekvátna tomu, že ľudí to zaujímalo, festivaly boli super. Viem, že sme tam Rock for People hrali všelijaké takéto väčšie akcie, všelijaké Trutnovy a také, kde sme, tiež som tam spoznal strašnú kopu ľudí cez kapelu, kde tie priateľstvá pretrvávajú, dá sa povedať, odteraz, takže bolo to festival. Ale aj bola taká nálada po tých rokoch, tvorivá, že jednoducho dnes sme začali, že poďme točiť dosť a v 2003 vlastne vyšla tá trojka, ktorú ja považujem za našu najlepšiu dosku, čo doteraz vyšla, ale to je môj názor, ale tu mám najradšej a vtedy vlastne vznikla, nahrali sme ju s Ivanom Minarikom v jeho štúdiu pomerne rýchlo a som na ju taký polopíšný, aj zvukovo, aj pesničky, aj texty, ako tam nemám žiadne výhrady. A na 4. album, na 4, se vlastně čekalo, nebo fanoušci čekali až do roku 2014, dá se říct. Což už je dneska 10-11 let. No. máte něco v šuplíkách a v zásobě, že by vzniklo natočení, nebo jestli ještě dneska se točí desky, já nevím, jestli ještě dneska kapely mají ambice točit desky, když vlastně se singly dávají na Spotify a na YouTube a máte ambici natočit ještě album? Nebo si občas nějaký single vypustit? No, my čo tu sedíme určite áno. My máme už natočený téma skoro na celý album. Nové veci. Tak to keby sme natočili, tak to bude veľmi dobré. Takže to stojí a padá na whisky? Stojí a padá na whisky. Lebo on furt cestuje, hen tam toto, furt niečo je. A tým textom sa až tak nevenuje. Čiže my čakáme, že sa hodí o zem a urobí nejaké texty. Ale ja si myslím, keď urobí, už jeden má skoro hotový, keď urobí nejaký text, nahráme to, že on sa znova nakopne. Asi sa potrebuje trošku tak odblokovať, aby získal tú istotu, že stále to z neho padá. Ako ja aj chápem na jednej strane, že proste ten vek stúpa a tie emócie sú úplne iné ako pred tými 20 rokmi, že... Kde je to zdravá nasranosť a iný veci. Je to ťažšie samozrejme, ale ako Sveťo povedal, my máme v zásade nejakých 10 pesničiek, myslím, už akože nahratých v takej celkom slušnej demokvalite a proste čakáme na tie slová do nich. No. Ale máme to už vydiskutované v kapele a ja si myslím, že už sa to blíži. Ono sa to ťažšie robí, lebo keď sme sa flákali po uliciach a nemali čo robiť, tak to sme sypali zo seba. Len teraz whisky v podstate veľa cestuje, cestovatelské pořady, že ho dělá. Prdeli vo svete, organizuje si to, kina premieta, furt robí niečo, on je furt v jednom kole a potom keď má chvíľu čas, že dojde sem na týždeň, tak chce iba ležať a odpočívať. No. Čiže a oddychnúť si, ale ja verím, že k tomu dojde, lebo už som videl na ňom také mierny náznak nadšenia pre túto vec. A bol to taký sekundový záblesk, ale pamätám si ho. Ale ta jiskra se může rozhořet. Áno, budeme do nej dúchať. Tak my budeme taky doufat i v Čechách. A myslím si, že spousta fanoušků Slobodné Evropy, kterých máte v Čechách pořád dost. A budeme se těšit na dnešní koncert. Co uslyšíme? No, uslyšíme Bezdov. Áno, no to je v podstate taký prierez s všetkými týmito albumami, z každého albumu.
Tam niečo budeme hrať, dokonca budeme hrať takú skladbu, že Miss Underground, ktorú sme v Čechách, neviem, možno včera hrali v Prahe, ešte na jeseň niekedy minulého roku, takže že to je taká vec, kde Marian Varga nahrával klávesy. Takže toto bude taká, nie že raritka, ale to je taká nehraná pesnička v tom, čo dneska budeme hrať. Plus máme spoločnú pieseň z Bezľadu a skladu i z ich repertoáru, ale upravenú v také našej úprave, tie párne valce. My to voláme párne vajce. No a v nejbližších týdnech, měsících, kde vás budou moc vidět v Čechách? Případně na Slovensku fanouškové? Nikde. Teď máte zase pauzu. Teraz budeme Nebude to mať 7 let. pauzu a možno niekedy Na letních festivalech? Nie, ono myslím, máme tam dohodu na podzim niekedy s kapelou Mňaga až Ďorb, že by mali prebehnúť nejaké koncerty. Nebudú na Slovensku. Že 2 na Slovensku, ale nejaké Čechy sa tie tam... budú až v roku 2026. Áno. Tu Lucernu máme na jeseň. Áno, vlastne budeme hrať v Lucerne, totálne nasazení, budú mať výročie. Chalani budú mať 30 rokov, dobre hovorím? Ne, podľa mňa aj viac. 35. že 35. Začínali 90 totálně nasazení. Takže tam bude tam Znauzecnosť, čo máš na mikine, myslím. A budeme tam my a budú tam vlastne oslávenci, dotáči. No. Jasně, tak to bude Na to hezký. sa tešíme. A ta Lucerna bude kdy? To je nejaký október, 10. měsíc, ale neviem presne ten deň. Ale ono sa to asi bude promovať. To si najdou lidi. No, takže tam tak budeme v Čechách akože na istotu, ale... Takže můžeme pozvat na výroční koncert kapely Totální nasazení a hostů Slobodné Evropy, Znauzecnosti a případně dalších, tam možná budou ještě další kapely. Asi Tak jo. Tak vám moc děkuju za povídání a za další setkání po letech v našem Prachinském kraji. Aj my děkujeme. A budeme se těšit na dnešní vystoupení, který vlastně v Čechách bude na dlouho, si troufám říct, unikátní. Tak. A unikátní i v tom, že kapela Bezľadu a skladu, jestli se nepletu, Divadlo Počaru ještě nehrála. Takže i v tom to bude unikátní a budeme se těšit teda na další koncerty a přejeme hodně štěstí a Whiskymu líbající můzy, aby přilétli a Díky moc za pozvanie a inspiraci dostal. tebe prajeme všetko dobré. Taky Nech sa díky. ti darí. Nech sa darí. Taky. Šťastnú ruku ve voľbách. Budeme ji potřebovat stejně jako vy. No, Tak jo. super, tak Čau. Dokázala. Čo? Aj tak nepočujem, mám tie pičoviny v ušach. Ty chodila, ona sa spálila, analyzovala, dokazovala, degustovala, až sa povracala, merovala analýzy. A keď sa to skončilo, tak sa spýtala, čo dokázala všeliza. Aj sa dokázala hovno, aj sa dokázala hovno, aj sa dokázala hovno. Možno tá opica zabíjala, podradenie ústala šikanovala, a keď prišla domov, tak sa odpíjala. Menovala analýzy, ulici stála, pakovala.
páči. Testovali párne valce, priškripli mi oba palce. A teraz mám puty ako nik, som človek obožívaný. It's a 16 bar from the dark.